problém, aby ho prebil. Pozrime sa na to ešte raz, ako to všetko vzniklo. Tu je Koski Ranta, do ktorého tam vletel Sersen. To je pravda, že to už bolo po odpískaní. Bol to taký neskorší hit, áno, ale... Ale bol. No a potom sa tam Fíni vrhli. Myslím, že ale nebude to mať nejakú veľkú dohru. Fíni sa samozrejme nechceli len tak vzdať, sú to tiež srdnatí hráči. Ale práve, že rozhodca si značí. No ako, hráčov, myslím skôr dohru, že do ďalšieho vývoja zápasu, že nejaké červené oči hráči mať nebudú. Samozrejme, že rozpis trestov tam bude. Nejaký Miro Šatán a aj Lasse Kukkonen už sú tam v debate s hlavným rozhodcom. Takže my budeme hodnotiť túto zaujímavú druhú tretinu napriek tomu, že v nej nepadol gól a zrejme aj hektický záver.